V priestoroch Domu kultúry Zrkadlový háj sa uskutočnila premiéra divadelnej inscenácie s názvom Homo Panelus. Táto inscenácia ponúka divákom zábavný, ale aj hlboký pohľad do minulosti a prítomnosti života v najväčšom panelovom sídlisku v strednej Európe, v Petržalke. Pod vedením skúseného režiséra Jána Šimka excelovali výborní herci, ktorí predstavili príbehy a skúsenosti obyvateľov Petržalky s humorným nadhľadom, no zároveň aj so zreteľom k ich hlbšiemu významu. Inscenácia bola vytvorená s pomocou postupov dokumentárneho divadla, čo pridalo predstaveniu autenticitu a ľudskosť. Zrkadlač nám vychádzal veľmi v ústrety, vytvoril fantastické podmienky a vlastne dokázal simulovať divadlo, čo nie je málo, pretože v pár ľuďoch sa simulovala divadelná prevádzka z inštitúcií, ktoré obvykle majú násobne viac ľudí na vytvorenie takéto inscenácie. Tak ten tím, ktorý sa nakoniec ustálil, myslím si, že je veľmi zaujímavý a mne sa s nimi pracovalo skvele. Divadelné predstavenie vychádza z archívnych výskumov, rozhovorov s historikmi, teoretikmi a predovšetkým s obyvateľmi Petržalky. Tento postup umožňuje divákom nahliadnúť do života a myslenia ľudí, ktorí tieto sídliska obývajú, a pochopiť ich jedinečné skúsenosti. Tento princíp dokudrámy je pre mňa veľmi zaujímavý. Mám rád dokudrámu, pretože dokudráma je taká ako skutočná. A hlavne mám rád takéto, že skúšaš dokudrámu a nevieš celkom presne, ako to ľudia príjmu, lebo tie dokudrámy, z toho sa nedá urobiť taká dráma, keď si človek vymyslí fikciu, akože dá, ale tá dokudráma je taká, že človek nevie, ako to ľudia príjmu. A nakoniec som vždy príjemne prekvapený, že tí ľudia to príjmu tak, že si tam nájdu to svoje a nakoniec je to veľmi príjemné. Aj podľa reakcií, ako sa ľudia smiali, aj toto všetko, to vyzerá, že to prijali veľmi dobre. Je to veľmi civilné a pritom tá ľudský život, ktorý beží akože za tým dokumentarizmom, ako zrazu z toho sa dostáva veľmi zaujímavým spôsobom. Zrazu sa to pretaví a ukáže sa akože živý ľudský cít, ktorý prebieha aj v tom dokumentárnom podaní. Jednou z hlavných tém predstavenia je masová panelová výstavba, ktorá začala koncom 60. rokov a zmenila tvár našich miest. Panelové domy sa stali domovom pre milióny ľudí a vytvorili prostredie pre sociálnu rovnosť a utópiu lepšej budúcnosti. Jano akože toľko nám toho porozprával o Petržalke, že tá hra by mala možno 5-6 hodín. Tak žiaľ Bohu sa tam všetko nedostalo a to sú také zaujímavé príbehy o tej Petržalke. Však to bola niekedy najväčšia dedina, že 20 000 obyvateľov, pretože koľko tu žilo národností. To je pravda, že sa rozprávali každý svojím jazykom. Maďar s Nemcom a tí ľudia žili takto spolu. Snažili sme sa to veľmi odľahčiť a prijať výpovede tých ľudí za výpovede postav, ktoré hráme. Tak hádam sa to podarilo. No, ja poviem, že ja som bol veľmi prekvapený, aká bohatá história Petržalky. Bez tej histórie my sme nič. My nemáme, keď nemáme minulosť, tak nemáme ani budúcnosť. Predstavenie Homo Panelus nie je iba zábavnou komédiou, ale aj hlbokou reflexiou o živote na panelovom sídlisku a jeho mieste v spoločnosti. Spája v sebe prvky histórie, kultúry a ľudskej skúsenosti, čo robí z tejto inscenácie nádherný a pôsobivý divadelný zážitok. Najbližšie predstavenie sa bude konať 21. mája v Dome kultúry Zrkadlový háj.